Takže pivko to už to jebkam si. Tu v tej bude mi nabídli telefon. Deku, čo som dostal z Aldi. Pes ma vkurvia, bo... Počkaj. No ešte také piva. Najebaný košík more plný stafu. Materiálu, chlapci, neviem, kde som. Moreira. Ideme sa doraz prejsť. Uvidíme, kde to zakempíme, pod jakou strechou spať. Ešte musím zohnať takého Arába, čo mi kúpi to úlení. Tam už prišiel. Kolobežka. Ukážka mesta Moreira, tak no, centra na chvíľku. Tu sú také bary vyjabané turistické. Tu kempím na lavičke, zatím chlastám. Jeep. Turistický. A sleže Nemec, ty kokot. Tu je taká fontánka, že by ste videli. Zhaňam na GoPro kameru a selfie dick stabilizátor, že by ste mali lepšie videjka. Tu je taká fontánka. No a nič, ideme smerom na pláž a smerom nikante ďalej a uvidíme, kde zakempíme. Takže udržujem. Hello ladies, you want to be in my YouTube channel? No? No, thank you. Yeah, good night. Automáty už na mňa tam blikajú v tom bare, že poď si zahraj. Ty kokot. Radšej by som zaznal to húlenie od takého Arába. Dobrá, chlapci, ideme ďalej. Ideme s vozíkom, jak si nevšimli. Plán splnil 572 km. Týmto vozíkom dojdem až do Maláži. To prísam pičo, že by mi chlapci nohy mali otrhnúť. Čo tam na kolobečke strelám? Ideme ďalej po pláži proste. Vieš čo je na tom dobré? Že keď ideš po pláži, tak proste nemá sa ide stratiť. Pôjdem rovno, dojdem až do Portugalska. To pič. Chcel by som nájsť takú zástrčku, ty kokot, zase proste tu najebanú, kde sa vyjebem spať aj sa nabijem doma. Lazadia. Socio, po španielsky to je akože priateľ, ale sucio, to je že špinavec, zajebanec, smradľavý. Musím to žiť, kamo, počkaj, op. Dobre, sme tady. Dál. Pokoj, 10:20. Dáme za strčku, taký plán. To brutto. Taká zmrzlíka je, kalci sú. Pes mi asi ide srať. No to ide isto srať, bo už ho poznám. Tak to vypadá po včerajšej chorobe. No, už sa vyser. No, však nekrúca, už sa vyser, bimba. No. Je to sračka, ale nie je to krv. Dobrý. Ty, aké palmy blikajúce, hej. Jak na Vánoce. Ono to bliká. Ale teraz to nebliká. Ty koni zmrzliny za 5 €, hej.
baroch, more si tu chlastajú, more, a ja tu nakupným košíkom, ty koko. Oni sú úplne pičine z toho. Idem skúsim pýtať euro od tých na pivo. Bude sranda, ne? Idem skúsiť pýtať euro. Buenas. Nedali mi euro tie kurvy. Ideme ďalej. Počíme kamo, lebo plníka od ten zadačky, koľko to dá, Restaurante Chino. Restaurante Chino. Chino. Víno Chino. Koko, teraz som zistil, že ak som prišiel tou ulicou, vlastne tam som, kde boli tie stánky, ty kokot. Zas som tu natáčal tú fontánu, ale nevadí, pohodička. Chodím dokola jak kokot. Takže asi najlepšie ísť po pláži. Pepe, disculpa, ¿puedes me dar alguna monedilla, por favor? Voy andando para Málaga y si te me puedes dar algún céntimo. Vale, a su gran juya. Som pod kebabom, idem vyskúsiť vyžobrať kebab. Idem skúsiť, že či mi to zadarmo. Idem vyžobrať kebab zadarmo. Hola, amigo. No proste to je kokot, nie? Nedal mi nič. Chlapci, atakuje mi vozík Šváb, ty kokot. Problém je jeden, ty kokot, že som sa trošku dezorientoval. Som išiel na druhú stranu, už druhýkrát dneska. Takže vlastne musím ísť tam, nie tam. Furt sa mi jebe GPS, jebem na GPS. ¿Todo bien? Ahí estamos, voy andando para Portugal y hago YouTube channel. Vidíš trolley, con este carro tengo a hacer 1200 kilómetros. Si quieres me dar subscribe, socio, o like a mi YouTube. Gracias. Estoy haciendo YouTube channel y voy andando para Portugal con este carro, en la Valencia. Pero tío, de verdad, no, buenas noches, socio. Gracias. Problém je, že musím sa ísť vysrať, takže srať tu do lesa, ty kokot. Ty kokot. Vychádzam z mesta. A idem do tmy, neviem kam, chlapci, ale po ceste by mal byť obchod, ja budem spať, bo ráno si tam potrebujem kúpiť pivo. Takže tak, Piemba, priznaj sa. Čiž vidia oče more, jak nepoketa mi nie, ty kuku.
Problém je taký, že po ceste má byť obchod, jak som povedal. Ale hľadám taký bar, čo doraz zatvoria a má zastrčku na terase a budem spať na tej terase. Tak, pre informácie. Bezdomovecké. Brikule. Fuj, to nepí vodu z mláky, demenci do piči, že tu mám 10 litrov vody. Ty kokot, najebo. Že ťa rozjebem, ty mŕd. Aj to prejdem, pajac. Dobre, ideme ďalej, tu by mal... To by som bol fakt kurva rád, ne? Tam som tu. Za to zatáčkou, alebo tak, kde tam, že vraj je obchod. Tak tam budem spať pod obchodom a dúfam, že po ceste nájdem zástrčku. Aby som si nabil telefón a stal sa slavným youtuberom. Tak neznášam to tie skurvené chodníky, pozeraj tam ako skurvené vidí. Úplná nádhera, čo sa stáva na jebancom noci, ty kokot. Vyjebal sa mi vozík, chlapci. Moje Lamborghini, ty kokot. Accident of the car. Accidente della coche de mia. No, chlapci, musím to pozbierať. No. Ty kokot! Odchod do piči. Obci. Kokot. Ty kokot. Mrtka vyjelaná. Dobre, chlapci. Zajtra pokračujeme v ceste. Tu mám nabíjačku, hej. Neviem, čo to je, more, kedy otvoria, to je jedno. A mám nabíjačku, montovaný kemping. Dobrou noc, chlapci, zítra. Darčest. Ráno. Čo sa to furt drží. Ráno. Zatankujeme benzín. A ideme ďalej, chlapci. Niečo ma vyšlo. Ty kokot.
snídajne, chlapci. Požovreme dačo, zarobíme dačo. Vysereme sa. A tak. Ty koko, to je fajn, aj fajn. Chlapci, tu som na pivečku. Parkujem pod sklepom. A 10 km pred nami len, že vraj má pršať. Teraz najbližšie 2 hodiny. Takže uvidíme, čo sa stane. Keby sa rozpršalo, takže ostanem tu pracovať pod oporom. Na ďalšie piva sa najebať. Takže tak hovorím, že ranná pohodička. Nemám vôbec náladu, nesvietí to vyjebané slnko. A teraz budem pokračovať, je to len 10 km do Kalpe, kde sú sami turisti, všetci hľadajú koks. Takže ideme robiť lovky. Tam. Od koho pýtajú, ako do mňa. Ten. Merci, monsieur. Toma. Gracias. Nada. Buen día. Buongiorno. Či telefon mi spadol. To stal pedigree. Ja som dostal tú pitu. Zajím ho na kafe. Takže je to kováček.